to, že vlastne ostanem pri umení, alebo že budem robiť umenie, možno začalo úplne dávno. Pamätám si na také dva obrazy, keď som pri stavbe chaty v Tatrách odlial pivovú fľašu sám od seba, ani neviem, jak ma to napadlo, alebo či ma niekto k tomu viedol. Skôr si myslím si, že nie, že je to niečo, čo som odpozoroval z tej stavby. A druhý obraz bol, keď môj brat si kreslil ruku. To mi prišlo ako taký malý zázrak a vtedy vyšiel článok Bulvári, kde, ktorý oznamoval, že sa začína reštaurovať Sixtínska kaplnka a prišlo mi to, že to by bola úplne zaujímavá práca pre mňa, takže som sa neskôr prihlásil na strednú umeleckú školu a od tej doby to pokračuje. Jak je prepojený môj život ako s tvorbou? Ja neviem, ja to nemám oddelené, nemám život a nemám tvorbu. Pre mňa je to ako jeden nejaký ako keby celok. Aj som priamo viac inšpirovaný vlastne reálnym životom, než povedzme sférou umenia alebo kontextom umenia, takže ja tam žiadny rozdiel ako nevidím. Možno v tých prácach, ktoré kúpila alebo Moravská galéria do Artotéky, alebo ktoré sú v Artotéke, tak v tej dobe takým ústredným motívom bolo niečo, čo by sme nazvali ako tradícia. Bol som obsedantne posadnutý ako tradíciou, čo je tradícia. Asi preto, pretože určitý mediálny obraz Slovenska, z ktorého pochádzam, je, že je to nejaká ako keby rurálna, tradičná krajina, alebo že je tam ešte stále nejaká autenticita. A to bolo v nejakom ostrom kontraste k mojej vlastnej skúsenosti, že som sa narodil v paneláku, vyrastal som v paneláku. Sice bolo to ako pod Tatrami, takže také tie ostré rozpory bolo niečo, čo ma veľmi ako keby zaujímalo. A v poslednej dobe ma viac zaujíma možno nejaké spochybňovanie stereotypov alebo a vlastne možno spolupráca alebo také možno aj ukazovanie vlastne úplne bežných vecí, ktoré vlastne už prehliadame, pretože už sa stali alebo sú až príliš obyčajné, tak sa ich snažím ukazovať v inom svetle, alebo že je to taký ako keby iný pohľad na úplnú obyčajnosť. Mám niekoľko vecí od svojich spolužiakov, ešte z grafiky, ktoré sa mi podarilo vymeniť za moje grafiky. A posledné, povedzme, 2-3 roky, keď sa mi niečo páči, prípadne od študentov alebo od niekoho iného, tak sa to tiež snažím vymeniť za svoje veci alebo prípadne kúpiť, ale samozrejme nie je to zberateľstvo v takom pravom zmysle slova. Niekedy som mal doma svoje veci, ale možno je to od tej doby, kedy som prišiel na školu učiť, tak mám rád, keď sú tam veci niekoho iného. Takže nie som zberateľ v pravom zmysle slova, ale keby som mal si budovať zbierku, určite ju budujem skôr emocionálne než investične. Tie veci moje mám pocit, že sú zážitkové, alebo povedal by som to, že je pre mňa podstatné, aby ten divák odišiel či už z mojej výstavy alebo okolo môjho diela nejaký zmenený, alebo nemal by ostať nepoznačený. Takže je to pre mňa veľmi podstatné a určite, keď niečo vymýšľam alebo robím, tak nie je to tak, že by som priamo na neho myslel, ale asi je to niečo, čo je vo mne, nechcem povedať ako od začiatku, ale ja takto asi zažívam svet, že proste fungujú na mňa veci, ktoré sú veľmi silné ako skúsenosť a svojím spôsobom to iba odovzdávam ďalej. Ja som bol veľmi šťastný, keď sa mi ozvali z Moravskej galérie, keď Táňa Šedová chcela odo mňa kúpiť nejaké grafiky. Už aj preto, že ja tie grafiky som v podstate nikdy nevystavoval. Jednu dobu som mal pocit, že ani nie sú dobré, alebo že si za nimi nestojím. Naopak teraz po tých všetkých veľkých monumentálnych inštaláciách alebo veciach mám pocit, že tie grafiky sú veľmi zaujímavé a že už vlastne to, čo teraz robím v priestore, už dávno bolo v tých grafikách, že de facto sa nejaká metóda mojej práce alebo premýšľanie o tom, ako žijeme, nemení. Teším sa, že je to projekt, ktorý dáva možnosť, aby
kvalitné veci sa dostali do osobných priestorov ľudí za veľmi malé peniaze, čiže vychováva ten projekt k určitej kvalite, k určitému prežívaniu vecí. Takže si myslím, že je to veľmi dobré, že taká vec existuje a že môžem byť toho súčasťou.